Zdravím vás v našom prvom dieli v roku 2014. Ďakujeme vám za priazeň v minulom roku, no v tomto roku chystáme plno nových vecí, ktoré sa nebudú týkať výhradne relácie. Máme tu napríklad turnaje v rôznych hrách, nový komunitný web alebo livestreamy. Na jeseň tohto roku sa chystajú najväčšie pecky, ako napríklad pokračovanie turnajovej akcie Battlefield alebo simulátor života z Sim 4. Máte sa na čo tešiť. Poďme sa pozrieť na dnešný diel. Prvou hrou, na ktorú sa dnes pozrieme, je next-genová racingovka Forza Motorsport 5. Pozrieme sa aj na pokračovanie vývoja browser hry Farm Z. Pokračovať budeme ďalšou zombie apokalypsou hre 7 Days to Die a nakoniec budeme hasiť hre Rescue Everyday Heroes. Začíname! Battlefield 4 je v Číne protizákonný. Hra je v súčasnosti odstraňovaná z pultov predajní a nariadenie sa týka všetkých konzol aj počítačov. Battlefield 4 je odteraz hrozbou pre národnú bezpečnosť Číny. DayZ Standalone je dostupná v Steam Early Access verzii. Vývojová alfa stojí 23 eur a umožní vám vyskúšať samostatnú verziu pôvodne Arma 2 módu ešte počas jeho vývoja. Activision prišiel o Marvel licenciu. Vypršanie licenčnej zmluvy znamená stiahnutie titulu Activisionu z predaja, a to vrátane nedávno vydaného Deadpoola. Bohemia Interactive vyhlásila moderskú súťaž, v ktorej sa bude hrať o ceny v hodnote 0,5 milióna eur. Tvoriť sa bude v troch kategóriách, a to single player, multiplayer a rôzne druhy addonov, napríklad vozidlá a zbrane. Máme tu ďalšiu racingovú hru, a to Forza Motorsport 5. Forzu ste už mohli vidieť v 6. diele relácie, kde sme boli na akcii Next Gen Expo. Už tam sa nám Forza veľmi páčila a teraz si o nej povieme niečo bližšie v recenzii. Začneme systémom Drivatar. Systém Drivatar je v podstate ďalší stupeň evolúcie racingov. Forza Motorsport 5 je v súčasnosti najkrajším racingom. Samozrejme, že nezostane navždy najkrajším racingom, pretože chystajú sa ďalšie, no dovtedy bude Forza top. Štúdio Turn 10 stále robí problém autentické spracovanie materiálov ako napríklad šitie, plast alebo kože. K tomu ešte sú tu menšie problémy so svetlometmi. Avšak autá sú zvonku aj znútra maximálne detailne prepracované. Nie je to len bohatším prostredím okolo trati, živšími tribúnami ani počtom polygónov na autách, ale aj drobnosťami ako vyrazené nápisy firiem na diskoch kolies, nity okolo výfukov, nerovnomerne nanesený lak na karosérii a lámanie svetla odľahčujúce nedostatky inak vždy dokonale naleštených aut. Ak sa pozriete bližšie, nájdete škrabance na kotúčoch Burst. Turn 10 zmenili štruktúru svetovej túr z Forza Motorsport 4 na sériu lík a súťaží, ktoré sa tvária ako šampionáty, no v skutočnosti ide o 10 po sebe idúcich pretekov v rôznych rýchlostných kategóriách. Vo Forza Motorsport 5 nenájdeme také množstvo tratí a vozidiel ako v predošlých tituloch. Aktuálna verzia Forzy už má upravené ceny vozidiel, ktoré boli po úvodnej ostrej kritike znížené na únosnú hranicu. Zarobiť si na V8 špeciál alebo monopost F1 od Lotusu nie je až taká drina. Z jednotlivých eventov si odnášate približne rovnaký obnos kreditov a o ich navýšenie sa stará vypnutie asistentov, vernosť automobilke a obťažnosť drivatarov. Po pár hodinách máte aj na McLaren P1 z obalu. Turn 10 urobili v 5. Forze mnoho kompromisov, od zúženia počtu aut cez výber tratí, zníženie komfortu navigácie v menu, až po integráciu mikrotransakcií za autá či rýchlejší progres levelovania, no jazdný model patrí stále medzi to najlepšie, čo v konzolových racingoch nájdete. V spojení s novým ovládačom Xbox One máte oveľa väčšiu kontrolu nad autom, a to vrátanie rozbiehania na rôznych povrchoch, brzdenie na obrubníkoch či skracovaní trate.
Občas musíte urobiť ústupky, aby ste mohli napredovať. A to urobili Turn 10 zo sériou Forza Motorsport. Urobili pár krokov späť, no jeden veľký, a to posun smerom k novej generácii. Už v Bratislave sa mi Forza veľmi páčila a ostalo to tak aj teraz. No nakoniec jej udelím krásnych 80%. V minulom príspevku v sekcii Vývoj sme si ukázali, ako sa skladá grafika browser hry a v podstate celého webu. Musíme si to navrhnúť vo Photoshope, všetko rozkúskovať a začať kódovať v príslušných jazykoch. Áno, to už vieme, ale ako to vlastne funguje na pozadí? Čo všetko musíme vykonať, aby sme si mohli kúpiť dom alebo aby sme si mohli zasadiť zeleninu na naše pole? Práve teraz si odhalíme vnútorné fungovanie hier. Dnes si to ukážeme na praktických príkladoch. Ako prvé si rozoberieme časovanie. Napríklad, chcete si postaviť nový dom, ale jeho postavenie bude trvať povedzme 1 hodinu. Ako to naprogramovať? Poslúži nám k tomu databáza, ktorá obsahuje všetky údaje hry od prihlasovacích údajov až po správy. Ak chceme spraviť tento časový trik, najprv si musíme získať skriptom aktuálny čas, následne k nemu prirátať 1 hodinu a tento čas uložiť do databáze. Na databázi máme čas, ktorý určuje, kedy bude dom hotový a užívateľ ho bude môcť používať. Teraz nasleduje skript, ktorý beží na pozadí serveru neustále. Je to v podstate klasická stránka, ktorá má svoju adresu a môžeme ju načítať, ale nič nám nezobrazí. Neobsahuje totiž grafiku a namiesto toho má za úlohu každú sekundu kontrolovať, či sa náš čas v databáze nerovná s reálnym, aktuálnym časom. Ak áno, zobrazí dom užívateľovi a práca je dokončená. Teraz sa pozrieme, ako to prebieha, keď si kupujeme niečo z trhu. Najprv sa vygeneruje ponuka, z ktorej si užívateľ môže niečo kúpiť. Ak klikne na tlačítko kúpiť, stránka odošle informácie o produkte, aký má názov, cenu a množstvo. Nasleduje druhý skript, ktorý údaje spracuje a vypočíta výstup z databáze. Najprv si skontroluje, či máme dostatok peňazí. Ak áno, pokračuje. Zistí si, koľko máme peňazí a odčíta od nich cenu vynásobenú množstvom. Tieto údaje sa aktualizujú v údajoch užívateľa a pribudne mu napríklad chlieb. Nakoniec sa pozrieme, ako funguje prihlasovanie. Ako som už spomínal, tak náš najlepší priateľ je databáza a inak tomu nebude ani v tomto prípade. Pri registrácii užívateľa sa zapíšu do databáze jeho údaje, vrátane hesla. Heslo je na tom všetkom najzaujímavejšie, pretože sa uloží kódovanie. Heslo sa pretransformuje do podoby asi 15 znakovej šifry, poskladanej z rôznych znakov. Pri prihlasovaní užívateľ napíše znova svoje heslo, ale porovnanie hesiel neprebehne tak, že by sa zašifrované heslo ho odšifrovalo, ale naopak, heslo, ktoré užívateľ zadal, sa zašifruje a porovnajú sa zašifrované heslá. Preto je veľmi ťažké zistiť niekomu heslo, aj keď máte prístup k databáze. Hovorí sa, že heslo sa nedá odšifrovať, najmä ak programátor použije kombináciu rôznych šifier. Ešte by som dodal, ako jednoducho si vás stránka alebo hra zapamätá, ak zaškrtnete zapamätať prihlásenie. Do vášho prehliadača sa uloží údaj s menom stránky a čas, za ktorý má údaj zaniknúť. Prihlasovacia stránka si zistí, či údaj vo vašom prehliadači existuje, ak áno, tak vás automaticky prihlási. Toľko o chode webového prostredia. Takže konečne viete, ako fungujú webové aplikácie. A v našom prípade webové browser hry. Ale poďme sa vrátiť späť ku zombíkom. Á, v poslednej dobe tu máme samých zombíkov. Takže nesmú chýbať ani teraz. Á, zombík. Ale poďme sa pozrieť na 7 Days to Die. Prežiť. To je základný cieľ hry 7 Days to Die. Lenže plno ostatných vecí a živlov sa vám v tom snaží zabrániť. Či už sú to hordy zombíkov, ktorí sa vás snažia roztrhať, hlad, alebo moje najobľúbenejšie, zasypanie troskami padajúceho mostu alebo domu. Všetko je vyriešené spôsobom spojením dvoch obľúbených hier, a to Minecraftu a teraz už samospustiteľnej hry DayZ. Môžete kraftiť, stavať, ničiť, čokoľvek čo vám padne pod ruku. Nemôžete otvoriť dvere? Nevadí, prestrieľate sa skrz. Nemáte sekeru na drevo? Nevadí, brokovnicou si strom odstrelíte.
Toto všetko sa v hre dá robiť. Naviac je to doplnené atmosférou postapokalyptického sveta. Zombie sú cez deň veľmi mierumilovné stvorenia, ktoré vás síce chcú zabiť, ale v kľude okolo nich môžete prebehnúť a v prípade potreby hlavou prehnať guľku. Ako náhle sa ale znesie tma, začína boj o prežitie. Zombíci sú niekoľkonásobne rýchlejší a silnejší. Dokážu vám prebúrať drevený dom, zničiť ploty a keď sa dostanú do domu, nič im nebráni sa na vás vrhnúť. Je dobré sa dohodnúť so svojimi priateľmi a zahrať si spoločne. Koop je jednou z najlepších vecí, ako dlho prežiť. Spoločne cestujete, hľadáte jedlo, pitie, muníciu a zbrane. Vyberiete si miesto, kde si postavíte nejakú pevnosť, alebo sa opevnite v nejakom dome. Verte mi, že noc je strašne dlhá. Keď stojíte na streche a pozeráte na zombíkov, ktorí sa márne snažia dostať cez kamennú stenu a vydávajú pritom protivné zvuky. Na ďalšie ráno je už na vás, čo budete robiť. Pôjdete ďalej cestovať alebo budete budovať vašu novú pevnosť? Je dôležité si stále strážiť ukazovatele smedu a hladu. Ako náhle vám dôjde jedlo, budete pomaly umierať. Jedlo nájdete kdekoľvek v dome, ale je potrebné prehľadať úplne všetko. V hre sa môžete stretnúť so zbraňami ako pištoľ, samopáľ, brokovnica, pušky, raketomet a sudy, ktoré sa dajú použiť ako veľmi dobrá výbušnina. Tieto zbrane môžete nájsť v najrôznejších miestach, od skrine až po batohy voľne ležiace na ceste alebo v lese. Hra je veľmi chytľavá a zábavná. Voľnosť a svet, v ktorom sa pohybujete, je veľký, ale nachádza sa tam strašne málo budov, keď počítam centrálne mesto. Ďalej mi vadí padanie hry a bugy, ktoré sa v hre vyskytujú. Tejto hre dávam zatiaľ 75%, ale dúfam, že ďalšími updatemi sa hra iba zlepší. Máte radi hasičov, záchranárov alebo hasičskú techniku? Tak práve pre vás je simulácia Rescue 2013 Everyday Heroes vo forme skvelej stratégie. Fínski vývojári vás zavedú na hasičskú stanicu, kde na vás čaká administratívna práca, ktorá zahŕňa najímanie, prepúšťanie personálu alebo ďalšie kroky, ktoré k administrácii patria. Nebol by to pravý simulátor, keby nemal možnosť vylepšiť si vozidla alebo si upraviť alebo skôr rozšíriť základňu. Hra začne tým, že vám prideli hasičskú stanicu a jedno hasičské vozidlo. Vo vnútri hasičskej stanice nájdete miestnosti ako spálňa, obývačka, sprchy či rádiová miestnosť. Budete sa musieť starať o hasičov a práve v týchto miestnostiach uspokojíte ich potreby. Na začiatku dostanete do opatery dvoch hasičov, ktorí majú určité schopnosti. Každý z hasičov bude mať rôzne črty, silné a slabé stránky, osobné preferencie, záľuby a životopis. Spolu vám do hry príde 40 rôznych zamestnancov a neskôr možno aj kvalitných hasičov či záchranárov. Ale nie vždy to bude taký chill na stanici. Ako sa hovorí, správny hasič nikdy nespí a preto aj vy budete musieť podnikať rôzne výjazdy k požiarom akúkoľvek hodinu. No však musíte stanicu prepnúť do pohotovostného režimu, čo sa mi veľmi nepáči. Výjazdy by mohli byť kedykoľvek po určitom čase. Na výjazdoch budete koordinovať hasičský a záchranársky tím a ich techniku. Taktiež musíte zaistiť, aby sa dostupné zdroje efektívne využili pri riešení krízových situácií, lebo sa môže stať, že zubatá si nájde vašich hasičov. Stratégie Rescue Everyday Heroes je výbornou simuláciou hasičských úloh, kde sa zahráte na najvyššieho a prikážete ohňu, aby sa vrátil tam, kam patrí. Tento simulátor stojí na click-to-play.cz necelých 16 eur.
tejto hre dávam 89% za jej veľmi príjemné prostredie a pekne spracované misie. Osobne ma hra Rescue oslovila a pravdu povediac aj prekvapila, hlavne kvôli skvelým textúram a celkovému spracovaniu. A teraz túto zaujímavú hru spolu s Worms niekomu darujeme. Poďme si niekoho vyžrebovať. Som zvedavý, koho potešíme v tomto roku ako prvého. Každopádne ďakujeme za všetky zdieľania. Takže hru Rescue Everyday Heroes vyhráva Václav Sloboda. Poďme sa ešte pozrieť na výhercu Worms Clan Wars. A výhercom Worms'a stáva Richard Michalík. Výhercom samozrejme gratulujeme a ďakujeme vám, že ste sa zúčastnili súťaže. Vidíme sa v druhom doktoročnom dieli. Majte sa. Zdieľajte, lajkujte, odoberajte. Hajsa! No to je všetko.